Priateľky, priatelia, a som na Krámaroch na infekčnom oddelení. Všetkým vám, ktorí mi sem posielate energie, veľmi pekne ďakujem. Chcem ale predovšetkým poďakovať úžasným lekárkam, lekárom, zdravotným sestram na tomto oddelení. Robia obrovský kus práce a naozaj, keby som mal 10 klobúkov, tak dám pred nimi všetkých dole. Ja som nikdy nespochybňoval, že korona neexistuje, len som si dovolil povedať niekoľko otázok, ktoré si zrejme mainstream z istých dôvodov dovoliť nepovedal. Neskôr sa k tomu vrátime. Ja sa chcem len teraz zamyslieť troška viac nad tým, že COVID je choroba a snažím sa prestať s chorobami bojovať, ale pochopiť ich, čo nám tie choroby chcú odchádzať, ľudstvu, nám, čo sme to dostali. Aj tí, čo to možno dostajú, pevne verím, že nie. Pretože predovšetkým, čo si svet musí uvedomiť, ja by som to nazval pokora. Takže aj tá pýcha, ktorá bola aj vo mne, samozrejme, je odkazom tejto choroby. Treba si dávať pozor, treba mať v úcte každého, kto sa snaží pomôcť svojmu blížnemu, mať v úcte lekárov, sestričky a vzájomne si pomáhať. Ja sa snažím pokračovať v mojom živote ďalej, tak ako som šiel, starať sa o svoje zdravie. Samozrejme, ja budem v tom aj pokračovať, pevne verím, že všetko bude v poriadku, hoci samotní lekári hovoria, že komplikácie ešte môžu nastať. Takže ďakujem vám, sestričky, lekári, lekárky a všetkým tým, ktorí mi želáte krásne Vianoce. Budeme ich mať smutné, lebo prvý raz po 50 rokoch bude manželka doma sama, no a ja v nemocnici. Ale asi taký je osud. Ďakujem všetkému za všetko. Všetko je tak, ako má byť.